zábavné. Áno, áno. Konstanca, ja už pôjdem. Áno, aj ja pôjdem. Počkaj, lebo mi... Počkáš na sekundu? Isté, že. Prosím. Porque te quiero a ti, porque te quiero. Dejé los montes y me vine al mar. Ahoj, blondínka, to som ja. Všimla si si? Áno, počúvaj ma, teraz nie. Nemôžem s tebou hovoriť, porozprávame sa inokedy. Počkaj, neskladaj mi, musím ťa vidieť, Kleopatra. Nie, ale... nie, medzi nami sa to skončilo. Som v inej etape života. Už sa to skončilo, koniec. Ale choď, veď včera si ma prosila, aby som ti zaspieval serenádu. Kedy? U tvojho frajera nerob sa, že nevieš. Nie, vážne ti hovorím. Dosť, nevolaj mi viac. Medzi nami sa to skončilo. A? Že sa to skončilo. Daj mi ju, daj mi ju. Daj mi ju, Monika, Mona, ty už viac nepí z toho patoku, Mona, bude ti zle, veď daj mi to, daj mi. Tak to je strašné. Chcete vedieť, čo je nové? Práve nás vyhodili. Už nikdy nedostaneme prácu ako promotérky. My tri sme nespôsobilé. Treba vrátiť handry. Poďme, vyzlečte sa. Počkaj, Turky, tam, však ja... Ale tu nie, môžem šibnutá. Dajte mi minútu a rozbijem tú fľašu mumii o hlavu. Mona, nie, Monika, počkaj, Mona. Miláčik, prepáč, bola to jedna klientka, čo ma požiadala, aby som jej urobila nejaký dizajn. Povedala som jej nie. Počúvaj, ja pôjdem. Hodím ťa niekam? Dobre, áno, odvez ma k Debbie. Dobre. Monita! Nie. Monita, čo tu robíš? Sledovala nás. Kto vás sledoval? Ja som ju sem priviedla pracovať, človeče. Monita, Pusť ma tu k Boddingtonu, musím povedať zo pár vecí. Monita, počúvaj, O čom niečo ti poviem. porozpráva? Trochu sa upokoj, prosím. Len preto, že je človek chudobný, môžete sa k nemu správať Tebe zle. sa nikto nesprával zle. Nie, ty si to najhoršie, čo sa mi v živote stalo. Bola som šťastná a spokojná predtým, ako som ťa spoznala a teraz pozri, čo zo mňa je. Ale Monika, Katastrofa. Máš pravdu, som katastrofálna, ste jeden ako druhý. Blonďavý, peknučky a falošný. Dobre, už na nás nakydala. Poďme. počkaj. Ty mi nemáš čo povedať? Áno. Porozprávame sa, keď budeš triezva. Martin! Poďme, Konstanca. Áno, poďme. Veď je opitá. No tak neplač, Mono.